Aha. Vík. U tebe pred smrťou výzva nemá. Aha. Vík. Aha. Vík. Aha. Aha. Co je? Co je? Vík. 2, 3, 4. Už ide umierať. Do roku šťastia. Do roku šťastia. Môžu ma pochovávať. Oni koláčko majú a nevedia, čo majú. Gotovo to povedal. Predstavte si, Prievidza. Približne 50-tisícové banícke mesto na hornom toku rieky Nitry. Narodilo sa tu už veľa známych osobností. Športovci, herci, hudobníci, spisovatelia. Ale jeden z nich je známy pre niečo úplne iné. Čo ma necháš, ty kurov? Špina! Ach, že toto nevieš doprúť. Ach, ty špina vyjebaná. S Lacim sme sa dohodli na stretnutí uňho doma. Tak to otvorám dvere, opitý. Tu mám schránku, aby vedeli, kde mi majú eurá jebať. Čírkovo je pri mňa, či tie dvere. A akurát môže jednu dutinky robiť. Nie. Ja myslím. Toto je bláznivá. Nie, nemusíte. Nie, čo ti šibe? No. Boha, ja tej rybársky čiž ma chodím. To je guma. On nemôže. Toto je obľúbený domáci miláčik Miško III. Varaviška by mal. Ja neviem, Miško. Miško, no tam budeš. Aj Miško. Miško, to je to Miško. Miško. Aj ten kanári ho poslal. Kde príde opití, vyprávajú spolu. Teraz ber, aha. Pozri. Miško. Bereš? Pozrite, čo vyzerá, nič nerobí. Miško. Dobre máš? Tak by som bol s ním. Mišo, teraz utekaj, neutek. Mišo, nejeb sa. Poslúchaj. Miško, čo ti robia? Miško. Poď, Miško, poď. Aha. Miško. Ako? Ja som ho trénoval včera. Mišo. Miško, daj mu. Miško. Daj mu, Miško. Daj mu, Miško. A Miška? Poznalo. Mišulko. Kto je to, Miško? Tento, kto je Miško? Miško. No ešte ti na ňo musel zavorať. Miško, čo ti robia? Poďte sem. To je guma, to utreme. Pozrite, kde býva, poďte sem. Tak ty oškriabané, čo mi? No, pozrite, čo vyzerá tam. Povieš, prečo nič nerobí doma? Prečo nič? Mičo. To sa nedá piť. Tilo zober, aha. No, teraz. Miško, čo to je, Miško? Máš ho aj ty? Áno? Áno. Jo, kokot, boha, čo je riadnu mývať? Poďte mi tu, poď. Nič nebude robiť. Poď, môj Miško, poď. Čo ja som? No, nevyzerá. Čo vyzerá? No, Mičulko, no. Miško bude televízii.
Miesto rytmusu. No je krotky a koko, čo? Už sme mali troch. Jednoho som zaberal. Bol tam a ja som nevidela. Som sedela na neho. A zadu nemám oči. Tu troch mám jeden, ten prvý jedol cukor, to nemôže. A tento dáva mi pozor. Že sa tak nebojí, koko, že Ale neuvidí. chodí vonku, nič. Tu chodia domov. No. Mičko! Kde je Mičko? Choď domov. Domov? Kde bývaš? Kde bývaš? Kde býva, Mičko? Domov. Domov, pome. A viete, býva? A tu bude dosť. Tady z vrchu sa mravce jebali od Čarinovcov. Tady je to dole, na dres. A tu mali stretávku. Chodili. Vrade mali cukor, alebo ja neviem. No. Tak a to som otvoril. No, daj svetlo. No a počúvali, tento prišiel o 10. Počúvali, jak to nadáva. No. A potom aj oni im robí zle. A on tu sedí, nie? On pozerá, tu je. A my v kuchyni. To on tu má sám, aj ženu si môže tu zobrať, aj 5. Mladé baby, 18 rokov, čo majú, čo im píše, zoberú von a píšu mena. Mladé baby, čo majú s ním? Pusy a píšu, vyberú von. Vybrala jedna meno. A ti chlapci pozerali. Pustíme televízor, aby nemysleli, že je pokazený. Počúvajte, keď tá voráto príde, nemusíme ani dať, tento, že príde vonku, mu píše, no, zavolajte. Kde je ovládač? Zavolajte vorákovo sem. Aj vorákovo. Ale ja ich môžem jebať všetky. Tu spávaš? Tu? Môj dereš. Ty fotky. Poď sem, však poď sem. No, pozrite, čo mu spravili. Pirát z Karibiku. No to vyzerá ten piráti, čo boli. Tu som ten boxerista v Sužine. Pozrite, čo mu dali. Tu som oni, majstri republiky, čo boli a s pohárom. A tu veľkú, aj tu si zobrať tú veľkú fotku. Však tá je onom krt, bystre. Aj tam musím, aj tam mu dali. Tam pôjdeme. Aj tu si zobrať tú malú. A tuto to kto vidí v byte? Však tam nech ma vidia, krčme. Keď bol Lacko mladší, venoval sa rôznym športovým aktivitám. Chodíš na basketbal? No, aj syn, aj ja. Mali ešte má 7 rokov na fotbal. Nám to baví. Mali 7 rokov mal na fotbal. Keď tu bol Slovan. Nie? Tedy bolo Slovan, alebo tedy... Trnava, tedy 12 000 bolo. No. Ja som si splňaci aj oni u kresťanov, že mám svaté obrazy tu. Ale to musí byť doma. Veríme. No už ťa zobrávať, tak čo darmo utekáš. Ja mňa dajú aj do Ameriky, pôjdeme. V Egypte budeš. On je v Kanade. Na badánovníku vyjebaná. Ja to viem, že... Prečo má každé slova? Vyjebaná, to je jeho slovo. A 62 rokov má. Rozum nikde. Kde má rozum? No? V trenkách. No. Čo si spravil? Vidíš? Čo som spravil? No pozri. Kamery. Dosytí, Rytmus 2. No. Len peniaze nemám na rytmus. On má, a nie ja to ti. S Lacím sme si sadli a ochotne nám odpovedal na pár otázok. Narodil som sa nie v Bojniciach, ale Handlovej, lebo v Bojniciach ešte nemocnica nebola. A vyrastal som pri Evide. Od narodenia. Som stály bôbar. Na rodnom dome som býval, furt mi otec robotu dával, ryby zaoberať, plod natierať, triesky rúbať. O zajace som sa musel starať, o hydinu. Chodil som do školy na drevený rínok, 1,5 a
potom 6-9 na Fučíkov smerom, ak sa ide na cintorín. A po 9. triede som išiel na učilište, kde som sa vyučil za banského elektrikára. Po skončení školy elektrikárskej som robil na bani Handlova 10 rokov miesto vojny. Máriu som spoznal na hoteli Hviezda. Na Hviezde. Na zábavu. A prišlo opiť aj tam. O 11. opiť. Som bola brázlivá, kde som ho poznala. Kde som chodila na tú zábavu. Bola. S ňou som žil. Potom ma zavreli do base, chodila za mnou na návštevu. Keď ma z base vyhnali, že som tam veľa pribieral, tak ma pustili domov na polovičný trest. Tam som robil brigadíra v base. Ešte aj tam som mal funkciu. Tedy ešte som nevedela, že bude. Tedy bol ešte mladí. A ja som myslel, že toto bude robiť se mnou. Prišiel som z base, počkal som mu z roboty, mala poobednú, išli sme na Magúru, najebal som sa červeného vína a do rána sme spravili syna Petra. Najradšej chodím na pivo, na hríby a kúkam v televízii, každý šport ma baví. Som všestranný športovec. Lebo som robil aj na fotbalovom ihrisku. Aj na tenisových kurtách. Robím dutinku celý deň, aby mal pán muž čo fajčiť. Už v minulosti Laci okúsil, aké je to stáť pred kamerou. Čím si zaujal filmárov? To bolo v 95. Sedel som pod orechom krčme, jeden sa na mňa stále díval, ja som myslel, že je teplý. A to ti bol voľaký manažér z Bojníc. Mal som dlhé vlasy, vybité zuby, tak ma zobral ako za zbrojnoša. Do toho filmu pokračovanie Fantagíro, volalo sa to Solinára. Mám jednu fotku. Zbroji, čo som odfotený. A potom prišiel prelomový rok 2007. Približne v tejto dobe sa začali na internete objavovať Laciho nahrávky, ktoré nahrali susedia Šarinovi cez stupačku. Na YouTube sa dokonca objavili aj niektoré remixy týchto nahrávok. Fenomén Meliško sa postupne rozšíril po celom Slovensku. Nahrávok z internetu, všetko sú to autentické prejavy istého pána Meliška. A ako sa Lacko dozvedel, že ho nahrávali? Povedali mi chlapci, keď ma najebali Šarinovci na tým mobilom. Furt búchal po radiátori a tak, tak sme s brachom hovorili, však niečo musíme vymyslieť, proto sme ho na rádio nahrávali iba tak, a to nemalo žiadnu kvalitu. Tak potom sme to vydumali, tak sme kúpili s brachom počítač a už to nebolo ono. Tak bracho bol elektrikár, tak spravil z telefónu, vyťahol mikrofón. Proste na mikrodrotiku to pustil cez šachtu a až tam do stupačky, aby to nevidel. Keby náhodou, že niečo niekomu spraví, že aby sme mali nejaký dokument, že keby sa niečo stalo, lebo sa vyhražal aj tak, že niekoho zabije a tak proste tam išlo o tom. Už bol ten zvuk taký parádny, že dalo sa to aj počúvať, ešte sa to vyredukovalo cez počítač a bolo to super, no tak to bolo iba také, že prosme to, že zo zábavy, že jednu nahrávku, no len potom začal to bracho nejako mixovať a Somariny začal to mixovať a zistili sme, že furt je nervózny a tak, furt iba nám chcel zle. Tak sme ho provokovali a
už to potom išlo samé, non-stop bol počítač zapnutý a bolo hádam zo 3 roky. Aj viac sa to nahrávalo. Bracho to požičal jeho spolužiakovi a jeho spolužiak to asi dal do obehu a čo, to nebolo vôbec v pláne. Zo začiatku ma to sralo, lebo vyukovali po mne. Baraky debili, že cibula, okná mi rozbíjali debili. Robili tedy, ale už teraz nie, lebo už to poznajú. Tedy robili zle, aj okná rozbili, na dvere búchali, teraz už je dobre už. Zápalky mi pchali do dverí. Žandári sem chodili. Či neviem, kto to bol. Keď som bol vedel, tak mu sekeru zajebem do krpta. Niektoré som počul. Sám na sebe som sa smial. Keď ich to bavilo, nech si nahrávali. Celý svet to má, a Amerike, Kanade. By som ti jednu bombu, by som ti jebal už. Ja tam môžem povedať. Áno? My sme kamaráti. Keď sa stretneme, aj pivo mi zoberú. Ja nemám proti ním nič. Sme to chceli, že aby sme my s toho nemali problémy a nakoniec zistíme, že on je slavný. A ďakujem im, lebo som slávna celebrita. A majú ma radi na celom Slovensku. Čiže som zistil, že chodia normálni ľudia. Aj keď ma pozývajú do cudzích miest, žiadne oné rýpanie do mňa, si ma vážia. Ako dôchodcu, ako veľkého borovičkového pivára. Zavolal ma pán Gordulič z Bratislavy, bývalý poštár pre teba. Prečo on je? Taký jeho voláky manažér. Ten to vybavila, ten ma aj zobral na aute do Bratislavy. Aj ma doviedol. To bolo najlepšie vystúpenie v dejinách mojich. Prečo? Vypredané to bolo. Viac ľudí tam bolo, že ak tam bol kedy rytmus, alebo mokrý, čo uvádza počasie, 2 dní pred mojím vystúpením bolo vypredané. Pán Gordulici naplňou vrecká na mne. Ale čo, mne sa to ľúbi, majú ma radi. Ja som není frajer, ani sa nerobí, že som hviezda. Ja som normálny človek, aký som bol. A za to ma majú radi. Furt toľko borovičky vypijem aj piva, ako aj inokedy. Tichého blázna. Najradšej by som chodil ryby chytať, aby mi dali pokoj. Už keď budem mať 80 rokov. Áno, aby ma podporovali. Aby ma volali. Keď ma majú radi, každý deň budem za nima chodiť. Áno, aby mu nedávali toto veľa piň, lebo ho udám. A jeho, a ti, čo mu dávajú piň. Lebo pôjdem, už toto už je veľa. Nepoviem, 4, no dobre, 4 po 4 litre. A ešte mi povedal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, do radu mal borovičky. Však, čo im mali dávať? Naopak, odo mňa, len predo mňa. Oni ti dávajú piť, aby si mi nadával. Dobre, môj milý. Počúvaj. Anko, dutinky robiť. Ja pôjdem. Odchod. Dám zápis. Odchod. Dám zápis, nech to zoberú. Odchod. Jedna žena by išla preč. Ty hovorím. A už budeš. S rytmusom. A nesom. Kamera na cestách.
Iná žena, kde by ho dala? Poviete mi. No, zápis, choď do basy. Keby som peniaze nenosil, už by si bola mŕtva. Mozraťare, ja nepoviem, čo donies, ale čo mi nadávaš? Nie. Jebe do mňa. Nie. Čo Nenadávaj mi. Na čo ste tu, čo je nejebneš to kamerou po hlave? Orazka, cigánka, orazka, piča, Ja dám zápis. Tu. Dám. Ty musí aj vedieť, čo vypráva môj zlatý. Nie. Čo si vyprávala, útorok ti donesú euro 50. Iná žena mi dala zápis a do basy. Ty hovoríš. Iná, že ty si mi není žena. Tá dobre, môj milia, prečo mi nadávaš? Na čo si tu? Áno, tá dobre, ja dám zápis a... Môj byt. Joj, to je tvoj byt. To je tvoj byt? Po dedovi. A prečo mi nadávaš? Čo ti chýba? Povedz, čo ti chýba? Zmizni už do pičevťa. Lacovi sa zrazu zmenil život a ponuky na vystúpenia sa začali hrnúť samé od seba. Na jedno z týchto vystúpení sme sa s ním boli pozrieť aj my. Kde sa tam zajebávaš, piči? To ja? Čakám na nich. Ja? Lacko začína nervoznieť, pretože odvoz mešká. Teraz si to odjebeš ty! A kde je sa piči? Ty čo tam jebe s tou kamerou? Nakladnem, kde ti mi poplatí penále, analgóny, acylpiríny, injekcie B12. Ja to vyjebem od vás. Ty sa kde sa nejebeš, ty kokot? Zase je taxik. Ty očúvať, ty nie je v tou kamerou na mňa furt. Súčasť plánu. Súčasť kokota. Ja môžem ma jebať. Meliško na recepcii. Uši mi omrzli zase. Kde ste vy debili? No toto je kokote. Ti hovorím a nie v tou kamerou, lebo ťa zavediem za Marišo, ťa zabije doma. Choď, ty nerozumieš po slovensky. Ty to mám po maďarsky najebať. Sa im zavolaj, ty Ješkovec, či kde sa pičí. Nerobí, ono, malý to. Aj sa to albene, Ješkovec. Maťo, taký pováli sa. Ty si nemal kedy fajčiť. Aj tento, boha. Do piči. Vás, keď zbadajú Ješkovec, si sa odjebu všetci a tam. Prosím? Mám okolo teba chodí ako ochranka? Pravda. Kto tu to vymyslel? Ja celý rok som chodil po akciách, po Bratislave, do Košíc. Gordulín ma volal. Mňa volajú na diskotéky. Budeme šmikni zajebaný. Daj si niečo, on je napríklad. Ty za čo smeješ? Nie za to docíkaš. Nemajú cibulu, som chcel dať na stôl nekvára a nikto nemá dedine cibulu. Mal som im dojebať cesnak. No to je diščokej potom, tak tento bude rozhodnutý, no Milan. Kto je to? Milan, diščokej, Milan.
Zdravím. Lásko, ty bola? Nesem doma trikom, pod nami von, so mnou von. Raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás. Všetkých spolu podia z jedboru, poď von, pozývam mikrofónu. To je to moje milované obdobie, som v pohode, si tu so mnou, že ideme raz. Práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nevráčame, zabudni na stres, zabudni, čo to domov včera. Dneska je tu ďalší deň, pro nás slnko party klub, ktorý si ideme raz. Ja tu vítam pána Ladislava Meniška, priatelia, veľký potlesk, chcelo by to. Lacko, ahoj, vítaj. Zdravím, kamarát. Dokolo si zajebal idete? Na večer? A to nemáš dva mikrofóny? Ako mi budeš dávať otázky, ty? Si nabláznila. Nemáte dva mikrofóny? No, nechcem povedať, že debili. Lacko, ty si prišiel do Eškovej. Do Eškovej vsi a pozdravujem celú dedinu, Eškovú vec. Ty si tak populárny, chodíš kade dáde, bol ty v Banskej Bystrici? Kde som ja populárny? Ja som taký populárny ako ty. Ale nie, myslím si, že... Kde mi dajú najviac euro, tak som populárny. Ja som není cibula, už neboj sa. Už som sa premenil na cesnak. Zajímalo by ma to, že my tu máme takú nejakú tú flašku, napísané je tam borovička, ale je prázdna. Chceme borovičku, nie? Však to ma najviac mrzí, že je prázdna. Tá piča by ma doma zabila, keď neprídem s borovičkou. Aspoň by som jej dal len ovoňať. Jebnutá. Včera ma najebala, som povedal, že ju jebnem do vesení na puky. Lebo je čierna. Ako tam ani farbivo nemusia dávať. No vy ste kokoti. Aj so mnou. Mňa by tak zaujímalo, že ty keď prídeš domov, povedzme slovensky, že najebaný, že ako ti povie? Najebaný, keď prídem domov? Tak si ma nevšimne. Akurát ma vyzuje a jebe sa na mňa. A ja sa do rána bojím, aby mi ony krompač nezajebalo do chrbta. Na den, keď si len sípem, dankeschön, bitteschön, a už me najebaný zase. Ty čo to jebeš? Kopolu? Se mnou? No idem do piče uťaľ to. Boha, však toto keď vyjebem, tak pôjdem štvornožky do prievidza. Ale mám tu aj ochránku. Ja tu mám ľudí. 8 ľudí mám tu ochránku. Videl si tých bakraty kokotovú holohlavy? Kde ste moja mafia, piči? Ja som chcel jeden frk povedať. Ten kokot u doktora bol. A doktor mu hovorí, mal oné vyrážky na ruke, nepičuj, vyrážky mal na ruke, že to máte z Ostravy. A on ten kokot zajebal, že v živote v Ostrave nebol. Čo jebeš do toho mikrofónu? Preto som si donesol z prívidze, čo ty jebeš? Ty si reálny šamorienský kokot prejebaný. Dáme si prestávku, lebo ja týmto bláznom sa to nemôžem vyprávať. Vývad, Bešeňovský. Ježimarie. Ty čo tu jebeš? 20 euro. Pána Boha. No teraz.
sa to deje. Prvýkrát som tu. Vystile vlád. Ďalší rozhovor, čo poviete? Chcete počuť majstra Malíška? Určite si pamätáte na tento single, ktorý vypustil Gigi D'Agostino. Poďme sa ďalej rozprávať. Chcel som sa spýtať, teda spomínali sme tu tvoju ženu, volá sa Edela. Nie moja žena, to je len družka, ty kokot. Poďme ďalej, ja sa chcem spýtať, že ako to bolo s tými mravcami, ako som to počul, už sa ani aj pýtajú, ako to bolo s tými mravcami, hovor. Ako bolo s tými mravcami? Čo ty tam jebeš vzadu? Ja ti dám taký mravcov, aj chrobáky ti budú pokrúte kojiť. Takto ma máte radi? Melišku, cibulu pojebanú. Aha. Plné je to tu najebané. A ty nepičuj. A ty čo ma filmujete vy kokoti? No zase zarobím 228 €. A tento kokot ma jebe. Táto kuča ma jebe. Ten kokot ma jebe. No ja sa na to jebem. Pozri sa, na dedinu prídem, ja to myslel, že mi dajú voláku, klobásku, udené meso. No pozri sa, aj vašou dedinou vyjebano, že ju nevideli Nemci vypáliť. Dobrý večer, pán Meliško. Ako to bolo s tou cibulou? Ty do koho jebeš? Ako to bolo s cibulou? Nemal som, no ma nejebe zase. Mal som tedy oný, ak sa to volá tá kokotina. Ježišmaria, ak sa to... No ty si jebnutý, čo mi ty povieš? Jak sa volalo to mesto, ty kokot? Nie zapalátky do piči. To má trenkať. Kurva, mi to nepríjemné, rozumieť sa to bolo, no? Tlačenka, čo bolo na cibule. Vieš čo som domov najebaný? Dala mi. A za to bola tak kokotina. Tlačenka a nemala cibulu. A jebe ako tvoju Antikrista. Nemáme doma cibulu a už to bolo po piči. Aha. Toto sa mi ľúbi, koľko ľudí sem prišli. Ježkoveci, všetkých pozdravujem. Kto ťa v poslednej dobe potešil a nasral? Doma na veď potešil? Konský kokot. Mňa tu potešili kamaráti, čo prišli do Bánovie nad Bebravou. Ty ma počíte, kde som piči?
Ja Ježkovi, si to piči. Už to mám dojebané aj tej prašine, najebané, tej borovičky. Vy blázni. A dáme si teraz. Pondelok doma nebudem, utorok na jarmo pôjdem a v stredu z jarmoku zetelo vo štvrtok do šenku a piatok etela moja, ty budeš ženička moja, sobotu piču dáš, nedelu pôjdeme na sobaš a jebem tebe anketky, daj mi šalátu. A kdeže ti v riti vetne nemá záhradu? Povedal si, že kto ťa potešil, ale kto ťa v poslednej dobe nasral? Povedz nám. Kto ma nasral v poslednej dobe? Tento, čo mi dá mikrofón do ruky. Si to odjebal. Šiel sem za noci alejí, sliepky kradnúť. Kovu sa so sliepkou lúčil, keď som ju dobre zastršil na paprikáš. A že počkej, ty budeš litúvať, keď spozná svet. A do koho jebeš ty? Čo ty tam jebeš? Ty mandaríno pojebaný. Máš šťastie, neprejdem. Kurva, musím tlieskať. Super, on vám tlieska, vy tlieskajte jemu, toto je Ladislav Veniško. Poďte za mnou, ešte sa ma opýtajte, volačo. Kde som býval, kde som zochol, že ešte to nie. Poďte za mnou, lebo už ma tu nevyždíte. V tejto doline. Čo ma vyjebete tu? 80. Aha. Dobrý večer, prajem. Meničko Cibula ma teší. Čo mi zaj? Takže teší aj mňa. Mám takú špecifickú otázku. Koľko sa chcete dožiť rokov? Koľko rokov sa chcete dožiť? Koľko rokov? Ty máš koľko? No tak ti pojem na pohreb o 50 rokov. Medohodnutý? Ja budem mať 111. To bola bohová otázka. Ty samovrah. Ešte som sa neoženil, už ma žena bije. Dal som si ja vyhotoviť 3 drevené kýje. Jednou bude ženu byti a s tým druhým deti a s tým tretím tiskom pôjdem na záletky a jebem tvojho Antikrista, kde máš žalátu? Kde máš žalátu? Kde si ho vezmem, piči, nemá záhradu? A plánuje Laco vo svojich vystúpeniach pokračovať? Samozrejme. Zatiaľ som zdravý, nechodím na vozíku.
Pokračujeme ďalej. Keď ja nerobím, počúvam Radio Lumen. Som jak babka, kera, sedí tu len. Spomínam na časy, keď sa ešte jebalo. Nie jak teraz vám odjebané žemeno. Priborne dám, jak pán, pod súrodlu. Potom sa rune dám, blížem je iba kundu. Najviac na mne sa mi páči to, keď som ustatý doma, fajčí to. Čo vec robí? Čo vec robí, keď on nerobí? Čo robíš? Čo vec robí, keď on nerobí? Čo ja robím, keď ja nerobím? Mám spravené, na hajzlovej doske smrkam bíle. Ale ne, najradšej mám prírodný sneh. Milujem esteraj a ich zabíjať chren. Milujem riziko, myslím, že to mám v povahe. Vyjebem sa na mojom gnu, aj na Yamahe. Nemám problém bars, kedy zajebať plyn. Yeah, a potom mesiac chodím ako čaplín. V hlave mám veľké červené tlačítko prep. Mačkám ho nečakane a zrazu som v rap. V pingpongu som pripravený aj o polnoci. A pôjdeš dole ako Iveta Rastoči, kto si? Nemaj mi to za zlé, som súťaživý typ. Keď začne hra, som ja keby som založil trip. S mojimi hlupákmi, takí sme my. Aj keď nerobíme nič, sranda musí byť. Čo robím? Predsa tú nádhernú hudbu. Mám prekrásny flow a nádhernú kundu. Nádherne najebaný, vychádzam z klubu a vrieskam jak Meliško na tú kurvu. Čo robím? Boha, robím to, čo vždy. Niekedy si hneď ráno načapujem 3. Potom už iba kaprujem a míňam love. Ale mám to v piči, hlavne, že je mi dobre. Celý deň prejebem a neurobím nič. A niekedy mám za 5 minút napísaný hit. Som moderný jak spevák, extrémny jak primát. Uvidíš ten bordel, keď ti rozjebeme privát. Čo robím? Keď ja nerobím? Čo ja robím? Čo robím? Čo ja robím, keď ja nerobím? Čo robím? Čo ja robím? Čo ja robím, keď ja nerobím? Čo ja robím? Čo ja robím, keď ja nerobím? Čo robím?